Až doteraz sa našej planéte podľa všetkého podarilo prekonať všetky predchádzajúce katastrofické cykly. Teraz je však opodstatnené očakávať, že Zem nebude schopná zmierniť tento súčasný cyklus. Hlavným dôvodom, prečo čelíme hrozbe zničenia, je jednoducho antropogénny faktor. Konkrétne my, ľudia, sme viedli vojnu s oceánmi. Úmyselne sme zasahovali do schopnosti oceánu vykonávať samoregulačnú tepelnú vodivosť, masovým zamorením našich vôd, znečisťujúcimi látkami na báze uhľovodíkov. My ľudia sme spôsobili, že naše oceány sú